Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Najprv zo pár takých technických poznámok alebo zo pár spresnení. Takže minulý týždeň som okrem iného hovoril o tej frustrácii, ktorú mám z toho, ako sa nedokážu alebo ako ega vyhrávajú nad volebnou taktikou, ako je možné, že napriek tomu, že máme absolútne katastrofálnu vládu, tak je možné, že v mnohých župných voľbách budú fungovať alebo budú bodovať koaliční kandidáti. Navyše koaliční kandidáti, ktorí nie sú žiadni lumení, ale vyhrajú to len a len kvôli hlúpej taktike opozície a neschopnosti sa dohodnúť. Takýmto smutným alebo nebezpečným krajom je aj Nitriansky a tam som povedal jednu informáciu, ktorá nebola úplne presná, ale na podstate veci to nejakým spôsobom ako nič nemenilo. Bola to nepresnosť ohľadom veku kandidáta Belicu a súčasného župana. Ten nemá 75, má iba v úvodzovkách iba 71 rokov. Samozrejme na konci mandátu by mal 75. Ale to vôbec nebola podstata veci. Podstata veci bola tá, že idú traja kandidáti opozície, tak relevantní, hej. Budú všelijakí takí mikrokandidáti alebo zo strán, ktoré nemajú šancu. Proti jednej spoločnej kandidátke Martiny Holečkovej, za ktorým je 9 koalícia. Bohužiaľ, súčasná koalícia pochopila, že takto sa nedá. Stiahol svoju kandidatúru Daniel Balko, ktorý mal 3 strany za sebou, šancu Spolu a ODS. DS a ODS, čiže dokonca 4. A je to bývalý a súčasný ešte tuším viceprimátor v Nitre. A zároveň aj Štefan Gregor za Sasku a ešte neviem koho, Sasku hlavne. Čiže miesto 3 koaličných kandidátov pôjde 1 silná kandidátka, teda podľa počtu strán, ktoré sú za nami. To znamená, nebudú sa trieštiť koaličné sily. Bohužiaľ sa to nedá povedať o opozičných silách, ktoré teda zdá sa, že majú až 3 kandidátov. Preto verejne vyhlasujem, keď už musíte kandidovať, po poslednom prieskume urobte takú jednu dohodu, že ten, ktorý bude mať najväčšiu šancu to dať, vyhrať, ostane a ostatní dvaja sa vzdajú. Ak to bude Belica napriek svojmu veku, nemám problém to teda vyhlásiť, verejne ho podporiť, vyzvať ľudí. Ak to bude Kerry, neviem ešte celkom isté, či Kerry nakoniec do toho pôjde, lebo viem, že tak nejak váhal. Sice tam bola nejaká dohoda, aj teda je už vicežupan a je celoslovenský známy. Neviem, či ja do akej miery má preferenciovú podporu v rámci Nitrianskeho kraja, čo je podstatné a kľúčové. No a potom samozrejme Becik, starosta Dvorov nad Žitavou. Samozrejme, že tam bude ešte maďarský kandidát, ktorý vychytá tie južné okresy. A vlastne, ale samozrejme maďarský nemá šancu to vyhrať na teda celokrajovo. Takže teda teoreticky, keby 10 bolo slovenských kandidátov a jeden maďarský, tak vtedy áno, ale to veríme a dúfajme, že sa nestane. Becik má silnú podporu v Nových Zámkoch, v Komárne, v tých južných slovenských okresoch má menšiu podporu niekde v Topolčanoch, tak ho až tak v tej severnej časti. Belica má celokrajovo, lebo však je tam 20 rokov. Kerry, neviem, ešte tuším, nebol nejaký taký prieskum, kde sa aj na ňo dávalo, ale nevadí. Skrátka, skúste to v poriadku, ale potom sa vzdajte v prospech toho, ktorý má šancu. Moja, nech som povedať, že úpenlivá prosba, ale moje odporúčanie, môj apel, urobte racionálne rozhodnutia tak, aby vyhrali občania Nitrianskeho kraja a nie pištiace ega. Ešte jedna poznámka. Post župana je vysoko exekutívny, vysoko výkonný. Zvážte potom, alebo teda
dopredu deklarujte, že v prípade, ak sa stanete alebo budete zvolení, tak rezignujete alebo nebudete ďalej kandidovať na poslanca Národnej rady. Toto je veľký bonus, ktorý môžete povedať, lebo znamená to, že sa budete plným spôsobom venovať župe. Najhoršia, najmiršia, najväčšia arogancia bola, keď Maňka 4 dní v týždne bol v Europarlamente a konkrétne jeden zo 7 dní bol ochotný venovať župe. Potom sa stalo to, čo v podstate sa dalo očakávať, že ho dal dole Kotleba. Takže toľko k tej prvej časti. Druhá časť. Bol som v technické, ešte nehovorím o tých, alebo teda vysvetľujúce tak. Nehovorím o tom, čo sa udialo tento týždeň, ale čo asi treba povedať. Ja som bol tuším v utorok v Infovojne a tam som, samozrejme ten rozhovor v Infovojne je v takom odľahčenom tóne, hej, že skrátka nehovorím suchopárne a v podstate ako občas tak štipľavo okomentujem, kde koho dávam prívlastky a podobne. A hovorili sme aj o tom, ako sa volí a prečo voliči volia tak, ako volia. A ja som tam vlastne myslel, možno aj spomenul, už neviem presne, ale jasne sa tam hovorilo napríklad aj o Sme rodina, ktorá teraz dobre počúvajte. Nikdy by sa taká obskúrna figurka, ako je Boris Kollár, nedostala do parlamentu, ak by neboli ženské voličky. 77% z analýz istej renomovanej agentúry, ktorá robila hĺbkovú analýzu štruktúry voličov, vyplynulo, že 77% voličiek Borisa Kollára je ženy 30-49, zväčša rozvedené. Inak povedané, taká figurka by sa nikdy nedostala do parlamentu bez ženských hlasov. To som chcel povedať, keď som potom tak akože ironicky niečo poznamenal, ja sa k tomu potom vrátim. To isté, keď sa hovorilo, keď sa robila analýza preferenčných krúžkov, tak Petra Pellegriniho volilo oveľa viacej žien ako Fica. Fica krúžkovali hlavne muži a v podstate medzi tými dôchodkami, lebo ženy 55+, mal najviac preferencií práve Peter Pellegrini a paradoxne z inej strany Tomáš Drucker. A to teda mám z prvej ruky, lebo som sa rozprával s tými jeho voličkami a pýtal som sa, že prečo takto volia a ich argumenty boli plus minus deriváty tohto. No ale keď Fico je vždycky taký zamračený, vždycky taký naštvatý a Peťko je taký usmievavý, taký ústretový, taký nekonfliktný, taký pohodový, taký, akože toto je krása, takže toto som chcel povedať a ja som tak ako s nadhľadom. Samozrejme, že som to nemyslel, že som to myslel iba akože nie doslovne, hej, len tak som akože frcol, že no, akože to danie akože volebného práva možno bolo aj predčasné. Niekto sa strašne urazil. Takže poviem jednu vec. Dostal som tu teda napísané od jednej posluchačky, ktorá to, a ja som si myslel, že všetky to takto pochopia. Ale bohužiaľ, v tomto som sa do istej miery mýlil. Takže prečítam, ako to malo byť vnímané a ako som aj ja veril, že to takto ľudia budú vnímať. No, jedna poslucháčka napísala, a ja som myslel, že všetky sú také, 99%, ale nie, tak to dávam na pravú mieru. Takže čo píše poslucháčka, ktorá to tiež počula a ktorá sa čuduje, že sa niektorí čudujú? Zdravím, Pane Bože, to už naozaj ľudia nerozumejú ironii a sarkazmu. To už sme na tom tak zle. Ak už ľudia nevedia rozlíšiť takéto veci, tak sa nečudujem ani volebným výsledkom. Som žena, počula som tú debatu na Infovojne a zasmiala som sa na tom. Takže ešte raz, aby to bolo úplne jasné. Samozrejme, že ma nenapadlo vážne myslieť, že by niekto mal prísť o volebné právo. Ale to som tým chcel povedať, že áno, ženy častokrát volia oveľa emocionálnejšie, oveľa menej racionálne, majú niekedy pre mňa ťažko pochopiteľné argumenty,
a skresľuje to celkový volebný výsledok. A môžeme ísť potom x ďalších skupín v istých osadách, tam je tiež absolútne chore, ako volia, a koho volia a za čo volia, ale samozrejme ma nenapadne ako spochybňovať volebný právo tých ľudí, len si tak občas povzdychnem. A to bol taký akože ironicko-satirický, sarkastický povzdych. Dobre, toľko k veciam, ktoré som myslel, že nebudem musieť nikdy vysvetľovať, ale teda keď už teda to je, tak som to dal na pravú mieru a teda verím, že to takto už pochopíte. No a teraz poďme k tej najzásadnejšej téme dneška. A to je Tarabová voľba. Dneska veľmi dobre vieme, že odišiel Krupa od Uľano a draftovali ho, teda prešiel do Sasky. O čo sa teraz hrá? Poviem, tento týždeň som sa dozvedel mnoho informácií, z ktorých len časť môžem povedať, lebo nebudem dekonšpirovať svoj zdroj. Ale bola to veľmi výživná a výdatná debata. A veci, ktoré som ani nie, že tušil, ale ktoré som plus minus vedel, ale boli mi potvrdené a dotvorené. A niečo nemôžem stále povedať, ale poviem to, čo sa dá. Takže. Na začiatku celej tejto vládnej krízy bol jeden absolútne zlý kalkul. A to kalkul Sulíka, že Heger mu pomôže eliminovať Matoviča. Bolo aj nejaké stretnutie aj za účasti niekoho ešte iného. No a miesto toho, aby ten plán nejakým spôsobom Heger zrealizoval, tak urobil presný opak. Nechal v tom Sulíka. Sulík robil to, čo teda pokladal za nevyhnutné, a myslel si, že Heger zatlačí aj na Oľano, aj na všetkých a povie, že no však prosím, to je jeden človek, ktorý tu robí stále problémy, však dovládneme, štvorkoalícia je oveľa dôležitejšia, nebudeme hľadať iná vec, nepôjdeme do divokých záležitostí. Ale tak sa nestalo. Stala sa jedna vec, o ktorej zaujímavé, že nikto o tom nepíše, ale toto môžem povedať, respektíve však takúto informáciu mám a je veľmi logická. Keď Matovič pochopil, že je to veľmi, veľmi vážne, tak prišiel na poslanecký klub a tým mega, mega, mega nulám, tým nebudem ani hovoriť všetky prívlastky, povedal jednu vec. Prehodnocujem svoj princíp, že idete všetci po v ďalších voľbách alebo v ďalších voľbách na koniec kandidátky a dám vás dopredu. Minimálne 15, možno 20 z vás a ďalších 15 až 20 bude poslancov a ďalších 15 až 20 bude asistentov za 3000 eur. Vy, ktorí ste mali možno 800 eur, tak akože rozmyslite si, či budete robiť problémy alebo budete mať do bezvedomia podporovať všetky moje podlosti, špinavosti a tak ďalej. Tým zdisciplinoval klub a dal im akúsi nádej. Hej. Keď im tak dneska 47, tak to akurát tak vychádza, že dám 40 z nich ešte ako bude mať dobré bydlo, alebo možno aj viacej. A nikto nevie, kto z nich bude v tej 40-ke, hej, tých 20 a 20. No. Všetky tie slová, že dáva priestor novým ľuďom, že iba tie osobnosti, ktoré sa osvedčia, všetky tie lži, ktoré teda sľuboval, respektíve všetky tie sľuby, ktoré sľuboval ľuďom, sú absolútne pase. A je to absolútny bezostyšný luhár. Ale nulám zase dal nejaký metový motus a teraz budú držať hubu a krok. Možno aj také mega osobnosti, ako je Čekovský, Stančík a podobne. No a čo sa stalo potom? Teraz rátajú ako rátajú a ono im to tak veľmi, veľmi tesne vychádza. Samozrejme, je tam strašne veľa premenných poslanci, ako je napríklad Čepček, ktorý už dávno odišiel, má 80% hlasovaní s opozíciou, tak či ho kúpia, ale čím, lebo naozaj tohto akože nejde dať. Ale dobre, aká je iná alternatíva? Iná alternatíva je teda taká, že dobre,
však majte si teda trojkoalíciu. Tá trojkoalícia nebude tak verejne tolerovaná, bude sa hrať na slepú babu. Sice sa všetci hovorí, že asi to budú teda Tarabovci, alebo ísť na tú priamu dlhodobú a akože pevnú dohodu s Beluského sedmičkou, to by naozaj už bol na výbuch. A čo bude obsahom tej dohody? Obsahom tej dohody, nie papierovej, len takej nejakej tichej, bude, že budú podporovať zákony, ktoré samozrejme sú v ich hodnotách. Ale, a to je to podstatné, a to som vraval, a to sa nikto nikdy nikoho nepýtal, ak príde na stôl povalenie vlády, no povalenie vlády nikto nechce, teda určite nie Saska, ale odvolanie Matoviča, tak toto odvolanie neprejde, lebo Tarabovci sa ho nezúčastne, aktívne nebudú odvolávať Matoviča. Nebudú, a teraz skúsim vysvetliť ich argumenty. No prečo by sme podporovali Sasku? Prečo by sme zase vrátili tejto koalícii ústavnú väčšinu? Takmer, lebo však potom by sa akože mohli vrátiť a všetko by bolo OK. Jedného blázna a psychopata by dali do parlamentu, tam by robil zle, ale až tak veľa by neurobil. A my vlastne ako vrátime všetko naspäť. A vlastne aj tá váha tejto trojice by tým pádom padla. No, ono by to tak jednoduché nebolo. Respektíve tak to poviem. Ak Tarabovci podporia zotrvanie najnenávidenejšieho človeka na Slovensku alebo vôbec v celých dejinách slovenskej politiky, tak budú za to niesť extrémne veľké politické náklady. Inak povedané, veľmi veľa ľudí by po takomto hlasovaní no to, čo by na Facebooku a všade zažili, by bolo teda veľmi nepekné. Druhá vec je, že nesedí to tak, že Matoviča by odvolali a Sulík s celou skvádrou, teda s Kolíkom by sa veľkolepo vrátili a všetko by bolo v pohode. Toto by určite Matovič nezniesol. A minimálne Sulík ako osoba by sa nemohol vrátiť. A robil by samozrejme ďalšie podrazy, ako nič by sa nevyriešilo až tak zásadne. Akurát médiá by boli radi preto, lebo by si mohli povedať, že fajn, tak ten najväčší zloduch, čo je najväčší zloduch slovenskej politiky, je preč, ale inak ako dobre, nejak sa dovládne, je tu formát takmer ústavný, akože môžeme dokončiť reformy a tak ďalej. Toto čiastočne má logické, ale takto jednoducho by to nebolo. Jednoducho takéto plány nikdy sa takto jednoducho, keď sú tam personálie tak ťažké, komplikované a psychicky narušené, ako je Matovič, nefungujú. Ďalšia veľmi dôležitá vec je, že Tarabovci by podporili pad vlády, ale musel by byť potom termín predčasných volieb. To dáva logiku. Akože pol roka tejto hrôzy nejak, že by sa tolerovala a potom by ale bol. A vzniká teraz krásna príležitosť, ako to urobiť. A to bude následovné. Boris Kollár verejne prehlásil a aj ho dá návrh ústavného zákona, ktorý umožní skrátiť volebné obdobie. No a samozrejme, Saska hovorí, že nemá záujem, opozícia z definície by mala. Či tam bude Beluského sedmička, neviem, ale za istých okolností to môže ísť vtedy, ak zase bude racionálne konať Sulík. Sulík dneska môže vyonačovať, že on chce dovládnuť, že majú ešte toho veľa pred sebou a tak ďalej, ale veľmi dobre vie, že s Matovičom a s Matovičovými nulami v klube a s tým, ako si ich kúpil, no nemá šancu. Dneska má od 10 do 14%, má neporovnateľné, v podstate takmer rekordné preferencie, nikdy také predtým nemal. A on sa v podstate nemá prečo brániť predčasným voľbám. Lebo ako z jeho hľadiska môžu dopadnúť len dobre, ako áno, teoreticky nemusí byť v budúcej koalícii, ale tak akože on si myslí, že je oveľa väčšia šanca, že to nejak dá. No a teraz sa môžeme k takej veľmi známej finte, nie že známej, ona nie je až taká známa, ale bola to brilantná finta, použiť, ja neviem, možno aj práve Saska,
ktorá totálne vypalila rybník v roku 94 vtedajšej, teda v tej pravicovej zlepencovej koalícii, tej tzv. Moravčíkovej vláde. Keď padla vláda Mečiarová, tak vtedy SDĽ-ka povedala, dobre, podporíme, ale musia byť predčasné voľby. Potom začali vládnuť, strašne sa im to páčilo a vznikol taký, že umelý spor, kedy HZDS chcelo bezodkladné predčasné voľby, to znamená, niekedy v marci padla vláda, oni chceli na jún. A ty to hovorí, že nie, že to najskôr v septembri, alebo oktobri, alebo na jeseň. A teraz bolo mesiac obrovské prestrelky a hádali sa o termíne a dávali si ultimáta a toto. A teraz HZDSáci vystupovali tvrdo proti tomu jesennému termínu a že je to zrada na voličov a ľudia chcú rozhodnúť a oni to slúbili a tak ďalej. A už boli v pohode, do 96. sme v pohode, nebudú nikdy z princípu, budú tvrdohlaví, nepodporia ten termín. A boli veľké rozprava, 10 HZDSákov vtedy vystúpilo, povedalo, že to je úplne otrasné, ten septembrový termín a musí byť júnový. A vtedy urobil Mečiar majstrovské dielo. Zavrel si celý poslanecký klub tesne pred hlasovaním a povedal im, zahlasujeme za september. Ak niekto z vás to povie, doživotného je odpísaný, akože fakt toto musí byť udržané a jednoducho dáme to tak. Teraz išlo sa hlasovať a všetci, v pohode, jasné, že budeme do 96. Však hovoríme ľuďom, že chceme september, ale nebude. Naraz bolo hlasovanie 149 za. Všetci do nohy boli za, boli ako obarení, išli sa hádzať o zem, ako sa nechali nachytať a boli predčasné voľby. Skôr s veľkou slávou sa s 35% Mečiar vrátil a veľmi vyplakávali, akí sú boli tupci a že mohli si ešte vyše 2 rokov užiť pri moci a že takto ich pekne nachytal. No, nech toto urobí teda Sulík, nech do bezvedomia hovorí, že nikdy nepodporí, pustí sa ten zákon, naraz bác, bude 90-ka. Uvidíme. Bolo by to fajn, keby to takto urobil a malo by to z jeho hľadiska logiku. On už musí teraz pochopiť, že väčšinu, že štvorkoalícia nebude. Je úplne jednoznačné, že ako, čo už chce s Hegerom. Heger je absolútna handra. Hej? Bol teraz veľmi krásne taká Danglerová karikatúra, kde má niekto taký portfíš alebo mob a tá koncovka je Hegerová hlava. No úplne, že nič lepšie nevie vystihnúť tohto Mimanda. Poďme teraz k tomu, čo sa hovoria, čo je absolútne podle, falošné a nerealistické. Ale ono sa to púšťa veľmi účelovo, preto lebo ľudia nevedia, čo to je. Alebo nevedia obsah toho. Klamu, bezostyšné klamu tých ľudí a to hovoria, že o tzv. Úradníckej vlády. Takže prvá a zásadná vec. Nikdy na Slovensku úradnícka vláda nebola, bola 3-krát v Čechách, možno 2-krát, ten 3-krát by som ani nepovedal. A čo to je úradnícka vláda? Úradnícka vláda je neústavný pomocný pojem, ktorý nikde v ústave nenájdete. A znamená to to, že ak sa tesne pred voľbami, teda 7 plus mesiacov, ja neviem, rok a 3 mesiace, rok a pol, rozpadne vláda a ten parlament chce nejak dovládnuť, lebo akože dobre ísť teraz kvôli pol roku, akože skrátiť si obdobie, hlavne pre poslanca je to nemilé, tak si povedia, že no dobre, tak táto nejaká vláda odchádza z parlamentu, z koalície, tak dohodnime sa, kto dovládne a dohodnime sa tak, že zasadnú všetky poslanecké kluby u prezidentky a povie, dobre, tento človek bude poverený zostaviť nejakú vládu, kde časť ľudí bude z nejakých strán, ktoré ostanú v tej koalícii a časť doplníme o odborníkov, ktorí nikomu nevadia, teraz sa dajú meno. Fero Jožo, my tento, na tento úrad ste schopní ho akceptovať, ste schopní podporiť program vyhlásenie z vlády, ste schopní, ak povedať, že toto a toto ešte dokončia, podporiť alebo nie. Nie je to ani váš, ani jedného, ani druhého, ste schopní to dať alebo nie. Ak sa dohodne dobre na ten rok, tam dáme nejakých odborníkov, ktorí budú mať presné zadanie, ktoré príde z parlamentu, celoplošne, opozično-koalične, potom sa teda menuje ten nový premiér, úradníckej, pseudo-úradníckej vlády, nikdy sa to u nás nestalo. A aby bolo jasné, Moravčíková vláda bola dočasná vláda. Vláda tvorená politickými špičkami.
ktorí mali ale iba polročný charakter, neboli tam odborníci. A bola by do roku 96, ak by vtedy Mečiar nevypálil rybník. To znamená, je absolútna lož, hlúposť a totálne klamanie ľudí, že Čaputová príde a dá si tam nejakých progresívcov a bude cez nimi vládnuť. A poviem aj prečo. Preto, lebo mesiac od menovania takejto vlády musí ísť do parlamentu programové vyhlásenie vlády a to musí získať v parlamente, teda od politikov, naprieč politickým spektrom dôveru. A vtedy sa môže ujať vláda, ktorá, môžeme ju volať, je to vláda ako vláda, ale dobré, že nebola tvorená len politickými stranami, dôveru a môže dovládnuť. Ak by Čaputová bez tohto, že sa to dohodne predtým, menovala vládu, tak je to vláda v demisii, ktorá môže kúriť a svietiť a kde by sa akurát rozhodovalo o tom, že kto pôjde aj na samity Európskej únie a tak ďalej, či prezident alebo premiér. A to bola taká vtipná vec, to bola taká dobrá anketka, že no dobre, tak čo si myslíte, kto by lepšie reprezentoval Slovensko? Čaputová alebo Heger? Ako veľmi ťažká dilema, veľmi. Ja som sa tak akože pýtal medzi nejakými svojimi známymi a oni hovorili, že no ale tak, dobre, sú to také argumenty. Čaputová sa aspoň vie dobre obliesť, aspoň si vie vyfúkať vlasy. Asi by jej dal ruku Macron, keby ju videl na rozdiel od tohto nešťastníka, ktorého všetci tam akože, nie že okydávajú, ale majú ho absolútne v paži. Ten jeho tupý, retardovaný, usmiatý, nadebilnastý ksicht, ktorý vie iba riťoleziť všade, akože že až taká hanba by to nebola. Ale neviem, niekto si naozaj môže povedať, že predajca vodky, ja neviem, že je akože lepšia a táto, toto by sa stalo. Tá vláda bez dôvery parlamentu by nemohla ale že absolútne nič. Nemohla by prijať žiaden zákon, nemohla by prijať rozpočet, bol by rozpočtové provizorium. Na čo by to robila? Je to úplná hlúposť. Nehovoriac o tom, že samozrejme potom by mala sa snažiť urobiť nejakú ďalšiu. Čiže chcem povedať inú vec. Ak vás strašia úradníckou vládou, ktorá bude nasekaná plno kamarátov Čaputovej progresívcov, klamu a ešte raz klamu, je to úplná hlúposť, tak toto nefunguje, takto by to nebolo. A je to len preto, aby sa strašilo a nejakým spôsobom sa odpalila prezidentka. Čo ako, nemá prečo robiť, keď väčšina, keď je vlastne Heger na čele a má tú väčšinu, tak nemá prečo robiť. Dobre, priateľia, toto je to, čo som sa dozvedel tento týždeň. Som zvedavý, ako to vidíte vy. Som zvedavý, koho by ste chceli na čele. Alebo reprezentovanie Slovenska, či Čaputovú, alebo Hegera. Keď už teda, hej, ako zo srandy. Napíšte mi, čo si myslíte o tomto postoji, povedzme, že Tarabovcov, že by zatiaľ to vyzerá tak, nepodporili odvolanie Matoviča. Som zvedavý, takže píšte, zdieľajte, dávajte si odber. Dovidenia, do počutia.